Pekný deň, už zbierame prvé májovky a dnešnú tému v podstate nám dohodila ako tip Matka Príroda. Pokiaľ už máte doma prvé májovky a robíte hubovú polievku, tak nezabudnite, že táto relácia má veľmi zaujímavé, informatívne bohaté údaje. Zapnite si ju, sledujte nás, lebo dnešná téma je otravy z húb a myslím si, že je momentálne veľmi aktuálna. Moje pozvanie do FK prijala pani magistra Katarína Devanová, botanička Trenčianskeho múzea. Pekný deň. Pekný deň. A naše trio doplňa doktor František Jaroš, kandidát vied, súdny znalec pre zdravotníctvo a farmáciu a zároveň špičkový toxikológ. Vítajte v štúdiu. Takže tému máme prezentovanú, otravy z húb. Pani magistra, ako to u vás funguje, beží? My v podstate máme tu aj bohatú vizualizáciu, takže povedzte, aké sú vaše skúsenosti. Hubárska sezóna sa začala, takže čo by ste vy považovali za potrebné v súvislosti s touto témou hneď na úvod prezentovať? Dobrý deň. Tak ja by som chcela povedať, že pri hubách, keď ich zberáme, je veľmi dôležité, aby sme ich dobre poznali. A dôležité je, aby sme to zdôrazňovali už deťom a preto aj tu na som doniesla teda niekoľko exponátov. Sú to huby, ktoré boli živé, nie sú to nejaké atrapy. Makety, atrapy. Je to špeciálnym spôsobom tzv. Liofilizáciou vysušené, čiže tá huba si zachováva tvar. Je teda veľmi krehká, nedá sa dlhodobo používať, ale zase môžu si ju deti chytiť. Dokonca niektoré si zachovajú aj farbu, aj vôňu. Tuto máme taký hryb dubový, ktorý poznajú všetky deti. Na kysuciach kričia, že to je pravák, keď ho ukážeme. Pravák, alebo u nás dubák. Alebo dubák. Áno. Pravý. Možno už skončila sezóna smržov, ale keďže tá jar nechala tento rok dlho na seba čakať a je zase priniesla dosť vlahy, tak si myslím, že viacerí mali dobré úlovky, ktorí poznajú náleziska týchto húb. Treba upozorniť, že teda často dochádza k zámenám a keď ste spomínali už tie majovky, tak by som možno zdôraznila, tu je napríklad taká hodvábnica veľká, ktorá je prudkojedovatá a niekto by si ju mohol pomýliť s majovkou. A ako sympaticky vyzerá. Vyzerá sympaticky. No dobre, toľko myslím si, že na taký kratulinký úvod, tam taký prolog kratulinky stačí. A pán doktor samozrejme má v maličku celú tú štatistiku otráv, pretože v tejto oblasti toxikológie pôsobí už 60 rokov. Takže pán doktor, takéto úvodné memento, že na jednej strane tie huby sú veľmi zaujímavé hobby a ich zbieranie v zdravej prírode, pohyb na čerstvom vzduchu a na druhej strane prinášajú otravy. Tak čo hovoria štatistiky? Sledujeme túto problematiku už 60 rokov. Prečo? Pretože môj šéf mi povedal, Trenčín potrebuje toxikológa, ktorý by sa zaoberal liečbou, ale aj prevenciou otrav, lebo na otravy zomierajú predčasne, mladí ľudia zomierajú zbytočne a mnohým otravám by sa aj smrteľne dalo predísť. Za uvedené obdobie sa v Trenčíne za 60 rokov bolo liečených a otravných 9220 pacientov, z toho hubami 1212 a ako vieme, v literatúre zahraničnej zomiera na to 50% detí, má muchotravku zelenú a dospelých 30% inde, hoci pred pár rokmi to bolo až 90% úmrtnosť. Ja som rád, že sa budeme zaoberať
nie len liečbou od rahubmi, ale že sme zobrali a získali tu v Trenčine takú vynikajúcu odborníčku, ktorá nám poradí občanom nášho okresu a kraja, kto nazbiera huby, ktoré z týchto hub sú jedovaté a ktoré sú jedlé, aby nedochádzalo k otravám, pretože otravy, najmä muchotrávkou zelenou, ale aj ostatnými, sú smrteľné. Takže som sa aj chcel poďakovať, že prišla, že je ochotná túto poradňu robiť alebo radiť ľuďom. A to isté jej šéfke, riaditeľke múzea, že jej k tomu dovolila túto záležitosť robiť v nádeji, že predídeme zbytočným otravám, pretože už je tu 3 roky. A i napriek tomu, že sa hovorí, že v lani a predlani huby nerastli, predlani sa otravilo i napriek tomu, že nerastli 8 pacientov a jeden z muchotrávkou zelenou a v lani 9. Keby boli prišli za touto dámou, nemuseli byť otravení a bolo šťastie, že prišli včas muchotrávkou zelenou, že to prežili, lebo kto včas príde, prežije. Kto príde neskôr, po 48 hodinách nemá šancu prežiť. Samozrejme, v tomto budeme o chvíľu pokračovať. Vy ste dominantne spomenuli tú muchotrávku zelenú, ale pani magistra určite vie, že tých ako húb, ktoré sú príčinou otrávy, oveľa viac. Ktoré sú to okrem muchotrávky zelenej? Tak už sme spomenuli tú hodvábnicu veľkú, ale pri tejto príležitosti by som spomenula aj to, že príčinou otráv môžu byť aj zle nazberané jedlé huby. Mm-hmm. Čiže treba dávať zaujímavé. Pozor na to, som nevedel. Aby sa huby nesparili. Určite mm-hmm. viete, že ich musíme dávať do košíka, nie do igelitovej tašky napríklad. Mm-hmm. Ale aj keď ich už nazberáme a odložíme, tak ich neskladovať dlho. Alebo aj jedlo z hub najlepšie skonzumovať čerstvé a nie prihrievať viacnásobne. Alebo naopak sušiť. Alebo usušiť potom, áno. Usušiť tiež môžeme, ale tiež musíme dať pozor, aby sa tam spätne nechytili nejaké plesne alebo niečo podobné, lebo vieme, že to máme jedlú hubu a napriek tomu teda môžeme si poškodiť zdravie. No tak, čo je tu teda ďalej okrem toho, čo ste spomenuli? Z tých potenciálne nebezpečných? Všetci asi aj malé deti poznajú muchotrávku červenú, ktorú, ale napríklad aj taký hríb satanský je teda označovaný za jedovatý, aj keď nie za smrteľne jedovatý a dokonca špeciálnou tepelnou úpravou sa dá konzumovať. Viem, že napríklad moja babička mi hovorila, že oni na takých suchých stanovištiach veľmi bohatových okolí rastol tento hríb a že ho od detstva jedli. Mm-hmm. S tým, že vodu mama dvakrát zliala a potom, teda aj keď sa to nedočítala v knihách, ale možno to len počula od svojich predkov a vedeli ho spracovať. Ale neodporúčam to, lebo nie pre každého by to bolo bezpečné. Čiže tuto vidíme tiež, nie je to maketa, ale je to zliofilizovaný hríb. Áno, čiže je to satanský. Normálny hríb, ktorý je špeciálne teda preparovaný a vyzerá takto v konečnom dôsledku. O tom ešte budeme trochu hovoriť. Ale teraz sa poprosím o takú informáciu pána doktora, že teda už ste povedali tie huby, ktoré sú to najčastejšie, už ste povedali, že teda koľko bolo za minulý a predminulý rok otráv, napriek tomu, že tá prevencia aj z nášho pohľadu, z pohľadu nášho vysielania funguje. Takže je to signál, že ľudia sú nepoučiteľní alebo neinformovaní, alebo v dnešnej dobe máme kopu atlasov hubárskych, napriek tomu, teda sa tieto negatívne javy vyskytujú. Je to tak, že teraz, keď vychádzajú tieto atlasy, je to síce dobré, že mnohí ľudia si vidia, ktoré sú jedovaté a ktoré nie, ale na druhej strane zasa, keď to prečítajú, si myslia, že môžu zbierať všetko, čo vidia, čo sa ukázalo u nás, kde jedna rodina zomreli 5 detí pred 40 rokmi, aj otec,
pretože si myslí, že všetko je jedlé. Situácia je taká, že v svete je 100 000 druhov húb, ale väčšinou sú to mikromicety a z makromicetov je 20 000 húb, a čiže húb ako makroskopických. Na Slovensku rastie 5 000, z toho jedovatých je nie len muchotrávka zelená, ale 200 a z toho smrteľne jedovatých nie len brkvodávka zelená alebo biela 50 a už poznáme 40 jedov, 40 toxínov. Ja som o tom napísal knihu o tých hubách už v roku 1995, takže chcem len povedať, že po prvej svetovej vojne si mysleli ľudia, že najjedovatejšia huba je muchotrávka červená. Po druhej svetovej vojne je muchotrávka zelená. Doteraz si myslia, že jedine tá je smrteľná a že je tá jedovatá, ale ukazuje sa, že amatoxíny, ktorá obsahuje muchotrávka zelená, obsahuje nielen muchotrávky, ale aj bedličky, aj kapucňovky a najjedovatejšia huba nie je muchotrávka zelená, ale kapucňovka poprehýbaná. Z toho dôvodu chcem upozorniť, aby ľudia nezbierajú, čo vidia všetko, pretože, ako som spomenul, 50 druhov hub je smrteľne jedovatých a ostatné 200 druhov je jedovatých, ale 50 smrteľne jedovatých. Takže nech nespoliehajú na to, že keď to nie je muchotrávka zelená, že môžem jesť všetko. Dobre, no ale je tu taký preventívny filter, by som povedal, z pohľadu služieb občanom, ktoré ponúka múzeum a konkrétne pani magistra. Takže viete vy tým ľuďom, keď teda nemajú istotu, že je to jedovatá, nie je to jedovatá, povedať a vylúčiť tých 50 druhov, čo sú jedovaté? Tak viem a pokiaľ by som si nebola istá, tak sa obrátim ešte na odborníkov, lebo musím povedať, že ja som teda lúkarka, špecializovaná na vyššie rastliny, ale huby sú moje hobby, tak ako mnohých vás, možno, že v Trenčine je veľa amatérskych mykologov, ktorí by tomu rozumeli lepšie ako ja. Ale musím spomenúť teda aj odborníkov, ktorých mám po ruke, keď aj nie blízko seba, tak v Bratislave sa viem obrátiť na doktorku Kautmanovú, ktorá pracuje v Slovenskom národnom múzeu, alebo doktora Lizoňa, alebo doktorku Jančovičovú. Tu na v blízkom okolí spomeniem pána Milana Slivu, ktorý má celú svoju skupinu v Dubnici nad Váhom, alebo v Bánovciach pána Pavla Žitňana a pána Amrajna, ktorí sú tiež takí amatérskí mykologovia. Okrem toho, že vieme pripraviť takúto výstavu, prípadne toto je len torzo toho, čo mám k dispozícii v múzeu a s čím chodím na školy, ale dokonca aj do škôlok, pretože si myslím, že naozaj prevencia je veľmi dôležitá. Tu je taká obyčajná vymalovávanka pre deti, kde teda už vidia, že je muchotrávka zelená, lebo naozaj deti si niekedy, malé deti si myslia, že môžu všetko, ale nemôžu všetko, ak si chcú zachovať aj svoj život alebo svojich blízkych. Takže treba na to upozorňovať, pretože už liečiť, to určite pán doktor povie, je veľmi nákladné a často teda napríklad pri tej muchotrávke zelenej veľmi nebezpečné, ozaj, ak ten pacient, človek príde neskoro, tak je táto otrava smrteľná. Ja vám skočím na sekundu, lebo mi to nedá a ja s manželkou chodíme pravidelne na huby a sme úspešní hubári. Len niek minulý rok, ktorý bol označený za slabší, zrejme tento rok bude lepší, nám nešlo do hlavy, že najkrajšie dubáky sme našli na lúke. Vy ste spomenuli, že ste lúkárka, takže skúste toto vysvetliť, že prečo nie priamo v dubovom lese, ale na lúke. Je možné, že aj vzhľadom na to, že bol naozaj minulý rok extrémne suchý, tak je možné, že to mycelium dostatočne neprepršalo v tom lese.
Že proste tú vlahu zachytili listy a že proste po tých okrajoch lúk, kde teda tá mykorýza je, aj to mycelium, to podhubie tých húb, lebo toto sú len vlastne plodnice, ale to dôležité, čo je, tak je sa odohráva pod zemou a keď aj povieme, že húby nerastú, tak oni stále sú aj v tom lese, akurát teda nevytvorili v ten rok plodnice. Čiže plodnice ste nachádzali na okraji lúky, možno preto, že tam bol ten vlahový deficit menší ako pod tými stromami. Tak to si to ja vysvetľujem ako lúkarka. No a teraz, keď už sa teda udeje to, čo je ten negatívny scenár, že ten hubár, ktorý sa nevyzná, nepozná, vás nenavštívi a teda dojde k tej otrave, tak ako sa to, pán doktor, potom, aké sú šance toho pacienta v súboji s tou otravou a ako sa to vlastne lieči? Lebo toto ľudia nevedia, že akým spôsobom. Vedia, že proste treba prísť čo najskôr do nemocnice, ale ten spôsob tej terapie nie je ešte tak známy. Takže ako sa to vyvíjalo a ako ste dospeli k tej efektívnej liečbe, lebo my sme síce povedali, že otravy boli aj za minulý rok, aj za predvlaňajší, ale žiadne smrteľné prípady. Takže ako tá medicína za tých 60 rokov išla dopredu a dokáže tieto prípady eliminovať? Áno, dokáže, ale vtedy, keď sa postupuje tak, jak je treba, Trenčín sa môže pochváliť. A Trenčianskych chcem poďakovať Trenčianským lekárom, že máme postup akože jednotný, vďaka čomu my už v našom regióne od roku 1986 nikto nezobral na huby, hoci 47 pacientov požil muchotrávku zelenú a 4 deti prežili. Vo svete, ako som spomenul, je tá, ktorí nepostupujú tak, jak postupujeme my, je tá úmrtnosť veľká ešte v súčasnej dobe dospelých 30% a deti 50%. Prečo? Pretože sme prví na Slovensku, ale aj prví v Európe, dá sa povedať prví na svete, nasadili penicilín do liečby, najprv v klasickej dávke, potom v megadávkach, potom antidotum silibinín a potom, keď bolo treba, hemodialýzu a hemoperfúziu a nakoniec, keď bolo treba, aj transplantácia pečenie sa urobila. Ale dôraz by som kladol, že ten, kto príde včas, to znamená okamžite, keď začnú príznaky, prvé príznaky obyčajne zo zažívacieho traktu sú vracanie a hnačky. Kto príde včas, čiže najneskôršie do 12 hodín a v horšom prípade do 24 hodín, má šancu prežiť. Kto príde po 24 hodinách, nemá šancu prežiť, lebo jedy sa naviažu už na parachymatózne orgány a to isté, ktoré sa jed nenaviazal, tak sa vylúčil. Takže vďaka tomu, že sme boli prví na svete, ktorí sme nasadili penicilín, prví na Slovensku, ktorí sme nasadili silibinín a samozrejme aj prví, ktorí sme nasadili preventívne hemoperfúziu, tak máme takúto vynikajúcu vec, že u nás za uvedené obdobie nikto nezomrel, hoci bolo 47 otravených dospelých. A vďaka televízii, pretože čas môžeme, tak jak pred dvoma rokmi, aj teraz informovať, že sa blíži hubárska sezóna. A aby včas prišli, keď nazbierajú akékoľvek huby, poradiť sa a jedli len tie, ktoré nie sú jedovaté. A keď to príde, tak princíp liečby je zabraniť vstupu jedu do organizmu. To znamená, že pokiaľ možno hneď vyvracať sa, a keď príde do nemocnice, výplach žalúdka robíme. Ano. Lenže chcem upozorniť zbieračov húb ešte, keď zbierajú, aby nepoužívali nožík na zbieranie húb, že odrežú pošvu a ju nechajú tak, lebo to je dôležitý znak, pošva
alebo kalich smrti sa to volá, my potrebujeme celú hubu, aby nám doniesli, a keď to robia, aby aspoň jednu hubu neuvarili a doniesli nám to, a v prípade, aj keď jedia, aby zobrali a aspoň nejakú časť decibodvedecí toho jedla nechali, aby sme to mohli potom poslať mykologom, doktorke Plačkovej, na kliniku pracovného lekárstva do toxikologického centra. Tiež sa aj chcem poďakovať, že ma ochotne vyšetruje aj žalúdočný obsah. No, ja teraz vás trošku zastavím, lebo toto bol veľmi zaujímavý moment, že teda nie zbierať huby tak, že nožíkom odrežeme. Skúste to divákom vysvetliť, že prečo je lepšie takým rotačným pohybom uvoľniť z toho podhubia tú hubu a prečo ju teda nerezať. Lebo ľudia si laicky myslia, že keď odrežem tú hubu, že tam zostane väčšia časť toho podhubia a že z toho potom bude viac húb rásť. Ako je to v skutočnosti? No, nie je to pravda. Jednak kvôli tým morfologickým znakom, ako pán doktor povedal, aby sme teda videli, že či húba vyrastá priamo tak, ako napríklad šampión, alebo teda pečiarka obyčajná, ktorú si niekedy pomýlia s muchotrávkou zelenou alebo bielou, ale teda nemá tu ten kalich smrti. Áno? Čiže keď to vyťahneme celé, jednak to mycelium teda je naozaj v pôde. To, čo vidíme, je plodnica. Takže tým, že odrežeme, tak potom nemôžeme to správne identifikovať, čo to je. Aj keď takto nazberané deti donesú napríklad rodičom, tak nemali by si byť istí, či nemôže ísť. Chýba tam základný znak tých troch, že tá je pošva smrti, a prsteniec smrti a v danom prípade ešte to biele podhubie tam. Takže potom mykológ nemôže povedať, že je to, lebo nie je to. Keď je celá huba, vidíme, je tam tá pošva, áno, je to muchotravka. Takže zopakujeme, vážení diváci, to je veľmi zaujímavá informácia, keď teraz pôjdete na huby rotačným pohybom a celú hubu, aby ste identifikovali tieto znaky, čo naši hostia teraz spomenovali. Poďme však ďalej. Samozrejme, už keď dojde k tej otrave, tak je to, vy ste povedali o tých príznakoch, tak je to veľmi nepríjemná situácia pre každého človeka. Hej, a proste taká stresová, lebo ten pacient rozmýšľa nad tým, keď mu je zle, že teda či prišiel do tých 12 hodín, neprišiel, aké poškodenie organizmu z toho vyplynie a tak ďalej, aká devastácia. Takže skúsme sa zase vrátiť k tej prevencii. Máte aj takých ľudí, čo prídu akože pred sezónou a povedia, no tak naučte ma tou vylučovacou metodou, že toto určite môžem zbierať. No, takže opačný postup, keďže tých húb, ako pán doktor pred chvíľou povedal, ktoré sú jedovaté, je až 50, tak nie je opačná filozofia lepšia, že budem zbierať len to a to. Tak čo si o tom vymyslíte? Že nebudeme ako všetko, ale len dubáky, len ja neviem, kozáky, len dajme tomu bedle. Tak čo si o tom vymyslíte, o takomto prístupe? Tak zatiaľ takí ľudia neprišli za mnou do múzea, ale možno, že teraz prídu ako huby po daždi po tejto relácii. No. Ale určite teda máme v múzeu jednak knihy, jednak takýto materiál liofilizovaný, sú tam aj nejaké makety, takže spoločnými silami by sme mohli sa pozrieť a mohli by sa tí ľudia uistiť, že čo naozaj je nebezpečné zberať. A teda pokiaľ by mali chuť aj na jeseň, alebo v zime, alebo v takom predjarnom období, môžu sa ohlásiť v múzeu a je možnosť ano, si teda aj pozrieť. Pán doktor chce doplniť. Chcem ukázať tú pošvu, aby videli. Čiže keď to niekto odreže tu, základný znak uchotravky zelenej chýba. Identifikačný znak. Áno, tak. No, tak výborne, výborne. Tak ja si myslím, že teda tieto identifikačné znaky, podľa ktorých nemôžu
tí hubári pochybovať, že áno, je to jedlá, nie jedlá. Myslíte si, že tie vreckové atlasy, vidím, že tu máte obrovský atlas, sú dostatočne nejakou, povedal by som, pomôckou, že nemusia tí ľudia za vami prísť? Taký malý vreckový hubársky atlas, je to dostatočný, povedal by som, filter na vylúčenie tých? Aké sú tie pragmatické skúsenosti? Myslím si, že nie je to dostatočný filter a ani ja sama si nevždy trúfam, hovorím, ešte sa často obraciam na odborníkov, niekedy to treba naozaj skonfrontovať a uistiť sa na 100%, nemôžeme skúšať sami na sebe, že či je to jedovaté alebo nie, naozaj si treba byť 100% istý. Pretože aj tá liečba síce je možná, ale jednak je veľmi nákladná a teda nebezpečná, pretože nie každý to prežije, alebo teda prežije bez následkov. Ešte tu, keď sme hovorili o tých, tak by som možno spomenula, nie všetky, aj druhý muchotrávok sú nebezpečné, alebo teda jedovaté, ale napríklad muchotrávka cisárska, tiež muchotrávka červenkasta sú výborné jedlé huby. Ale napríklad muchotrávka cisárska je chránená vzhľadom na to, že počet jej lokalít aj teda početnosť tej populácie je už nízka, tak by sme ju nemali zberať. Ale teda nechať v prírode rásť. No, teraz ešte skúsme, pán doktor, spomenúť tam tie väzby na tie negatívne dôsledky, že teda ten zberateľ, ten hubár podcení túto situáciu. Čo sú tie najväčšie omily hubárske? Že teda, ktoré huby sú veľmi podobné a pritom jedna je jedla a jedna nie je jedla? Naozaj treba rozlišiť tie znaky, že hlavne tú pošvu a ten prstenec hľadať. Ale chcem ešte aj doplniť ten klinický obraz. Ja som začal, že keď je to huba, treba satán, ktorá nie je smrteľne jedovatá, alebo keď sa prevarí, tak môžete satána zjesť, koľko chcete, za 30 minút. Takže najprv najčastejšie tie menej jedovaté, nesmrteľne jedovaté, príznaky začínajú už za hodinu, lebo o 2 hodiny. Ale to nepríjemné je zvláštne na tých muchotrávkach, že poškodzujú pečeň a obličky, ale prvé príznaky vznikajú niekedy za 4, niekedy za 8 a niekedy až za 12 hodín, čiže nemá žiadne ťažkosti a až vtedy príznak gastroenteritický vznikne a zasa zloba je v tom, že 2 až 3 dní sú bez ťažkosti a až potom vznikne poškodenie pečenie, ktoré sa prejaví ožltnutím. No. A keďže počne sa poškodiť ďalej, aj krvácaním. Takže človek je žltý, ako Číňanca hovorí, a krváca buď z nosa, alebo z hoci, ktorých miest na tele. A ešte horšie sú zasa ďalšie huby, nefrotoxické, kde príznaky môžu sa objaviť až o mesiac alebo o dva. Takže človek potom nenachádza súvislosť, že jedol som huby, ale však to bolo dávno, tak to nemôže byť. No a ktoré sú to tie nefrotoxické huby? Takže, ktoré obsahujú orelaniny, čiže jedna skupina hub, tuže v danom prípade mám to, v tejto knihe, tam ich je asi 12 druhov, takže ľudia ich nepoznajú, zbierajú a na to doplatia. Ale klasifikujú sa aj podľa toho, že keď pôsobia na nervový systém, tak sú jedna skupina neurotoxických, na pečeň hepatotoxických, na obličky nefrotoxické, ale pôsobia aj na krvitvorbu a pôsobia aj na cievy. Takže rozmanitosť poškodenia zdravia je proste klinický obraz je rôznorodý, ale podstatné je, aby tí ľudia prišli včas, lebo keď prídu neskoršie, po 24 hodinách už ani hemodialýzu nemôžeme dávať, lebo je už neúčinná, lebo jed sa vylúčil z organizmu. Preto dôraz kladieme na to. A ešte pokiaľ ide o prvú pomoc,
Ja vás zastavím. Nie vylúčil z organizmu, ale vnikol asi do organizmu. Jedna časť je taká, že sa naviaže na tú pečeň alebo na tie obličky a preto princíp liečby penicilínom je tak, dať čo najväčšiu dávku, lebo sa naviaže na tie isté receptory, na tie isté miesta a potom sa nemôže ten amatoxín tam naviazať. Uh-huh. Takže a druhá časť sa vylúči močom, čiže keď uh-huh. je tej v krvi to, ten jed. Takže vylúči sa močom, len vylúčuje sa prvých 12, menej 24 hodín. A debatovali sme pred týždňom s profesorom Dlholudským, kde tie amatoxíny jedine na Slovensku možno vyšetriť v moči, tak už po 70 hodinách ani stopy nie, lebo všetko. Buď sa naviazalo na parenchymálne orgány, alebo sa vylúčilo. Takže najdôležitejší ukazovateľ je čas. Kto včas príde, vyhráva, prežije. Kto neskôr príde, zomiera. I napriek tomu, že tá liečba, ako sme hovorili, je veľmi drahá, lebo penicilín, keď sa dáva v klasických dávkach 1 000 000 jednotiek na kilogram váhy, nebol tak účinný, čiže úmrtnosť u nás klesla z 33% na 7%, ale keď sme dávali 100-násobne väčšiu dávku, čiže 1 000 000 jednotiek na kilogram váhy, tak vtedy je to účinné, ale tiež len do tých 12, maximálne do 24 hodín, najlepšie do 1 hodiny. A ten, kto je alergický na penicilín, má vtedy smolu, ale teraz už Nemci vyrábajú silibinín do žilisada, lenže jedna liečebná kúra stojí toľko, ako na celý mesiac na internom oddelení liečebná kúra pre všetkých pacientov 80, čiže je strašne drahá. A z toho dôvodu, aj keď sa podá, akože bol v 24 hodinách, už je neúčinná. No, tak ja by som do toho ešte vstúpil z takého pohľadu hubárskeho pragmatizmu. Ste tu pred chvíľou povedali, že hríb satanský, alebo ľudovo povedané satan, keď sa prevarí 30 minút, takže sa dá konzumovať. Pani magistra tiež povedala, že jej starí rodičia túto hubu ako konzumovali. Takže je to 100% informácia? Lebo ja vám poviem, minulý rok som toľko týchto satanov nabral a potom moja taká priateľka, ktorú pozdravujem touto cestou, veľmi úspešná hubárka Táňa Oriešková, mi povedala, to vyhoď, Peter, to vyhoď, lebo to proste je zlé. Takže ako je to s tým hríbom satanským? Tak z pohľadu toho hubárskeho pragmatizmu. Ja už by som ho sama tiež nejedla. Možno keby som si o ňom nemohla toľko prečítať, ale by mi to tá moja mama a babička zdôraznili, že naozaj my ho celé generácie jeme a kľudne ho jedz, tak by som ho možno konzumovala po tepelnej úprave. Ale v dnešnom čase by som ho už nejedla. No a kým pán doktor si nalistuje ďalšie informácie, ja sa chcem opýtať na tie akože hubárske skvosty. Hej? Čiže veľmi zriedkavo sa dá nájsť aj taká huba, ktorá rastie vlastne pod povrchom zeme a vyzerá ako obrovská hruda syra. A teda jej výskyt je taký, by som povedal, veľmi, veľmi obmedzený, ale ako vyprážaná je to delikatesa. Hej? A potom Francúzi ďalšiu takú hubu veľmi drahú v tých gurmánskych reštauráciách ponúkajú. Skúste o týchto skvostoch trošku povedať niečo, lebo tak ako poľovníci majú poľovnícke trofeje, aj hubári majú svoje trofeje. Takže teraz trošičku toho pozitívna k tejto téme húb a otráv z húb, aby sme trošku nerozladili tých húb zbierania chtivých ľudí. Takže povedzte zase také klenoty mykológie. Ktoré sú to? No tie, čo ste spomenuli, tubery alebo lány, že po česky, po slovensky, pomôžete mi, pán doktor? Pod zemou. Vatovec obrovský. Vatovec nie. Vy ste teraz hovorili, to je iná vec, zase obrovský vatovec, ale Laníže, no. Laníže, no. Budeme ich volať teda. No. Tak to je strašne drahá huba. Je to veľmi drahá huba a teda aj u nás v našej prírode rastie niekoľko druhov. Viem, že napríklad na Záhorí, ale
aj nie som odborník na to, takže nepoviem vám presne, o aké druhy ide. Áno. Ale vyskytujú sa aj v našej prírode. Uh-huh. A teda aj to je pravda, že napríklad diviaky vedia tam rozriť a takýmto spôsobom napríklad... No Francúzi to tak hľadajú, že áno, si špeciálne proste... aj vycvičia. Áno, špeciálne vycvičia na tom je to založené, že ten diviak má mimoriadny čuch a cit a vie tú vzácnu hubu, ktorá proste je strašne drahá, vie ju identifikovať tým čuchom. No a čo sa týka toho vatovca, ten u nás... Ten u nás rastie. Napríklad na pasienkoch. No. Áno, a môže teda byť naozaj ako obrovský, melón. Ako melón. No. A je výborné, vynikajúci, vyprážaný. Sú z neho, no. Takže jeden hubár priateľ tiež mi ho občas prinesie. Poprosím, aby na to nezabudol aj tento rok. Ale poďme už, pán doktor, ešte by som, jak môžem, k tejto téme, tak keďže som lukárka, tak by som ukázala niekoľko lúčnic, ktoré sú nádherne sfarbené. Nie sú to... väčšinou nie sú to jedovaté hudby, niektoré sú nejedlé, ale sú drobunké, takže asi by sme ich kvôli jedlu nezberali, ale možno len tak kvôli kráse naozaj, že sú niekedy červené, oranžové, žlté. Táto psitacina naozaj hrá všetkými farbami, je ako papagaj, že žltá a zelená. Čiže a je tam aj kus estetičná. Určite. A ako hovoria hubári, že sú to orchidei medzi hubami. Ano. Jednak teda sú krásne a jednak indikujú to, že tá lúka je kvalitná, že nebola hnojená v minulosti, že proste nerastú tieto huby hocikde, ale len na takých zachovaných lúkach. Ja keď takéto niečo vidím a nie som si istý, že či to je jedla, nie je jedla a je tak krásna, ako hovoríte, že hrá všetkými farbami ako papagaj, tak si ho aspoň nafotím. Áno, tak to je tiež zberateľstvo. No, no. Pán doktor, nech sa páči, už ste si našli tie údaje. Ja by som chcel povedať, keď sme hovorili pred chvíľkou o tom satanovi, čiže satan vtedy, keď sa prevarí 5 minút, samozrejme, nezničí sa tá jedovatosť, toxicita, ale 30 minút, áno, to je všeobecne známe a napísané. Ale ja by som chcel povedať, že sa hovorí, že muchotrávka, zelená muchotrávky, že ten jedom sa, varom sa neničia. A ja by som chcel povedať, že existuje aj to, čím sa ničia. A chcel by som povedať 4 veci. Tá muchotrávka zelená sa zničí aj teplom, ale vtedy, keď sa varí nie 30 minút, ale 3 hodiny a nie pri 100 stupňov, ale pri 110 stupňov. Ďalšia je čas. Keď muchotrávka stojí 20 rokov v múzeu, tak na 50% toxínov z nej vymizne. A napísané je, že vo 60 rokoch je nejedovatá. No ale kto by čakal na to, kým prestane byť jedovatá 60 rokov? A po tretie... To je celý život. Oco, mnohí hovoria, že vraj kto zoberie a je huby z octu, tak sa neotraví, nezomrie. Mm-hmm. Ono to nie je také jednoduché, pretože keď chodím s tými mykológmi už 60 rokov po Česku, tak biochemici v Ostrave dostali túto otázku, či by to nemohli s tým octom preveriť a overiť. Takže ukázalo sa, že nestačí dať hubu na tú muchotrávku do octu a hotovo, a už ju môžem jesť. Ona v tom octe musí stať 7 rokov, aby tá muchotrávka nebola jedovatá, ale ten oct nezničí ten... v danom prípade ten amatoxín, len ho vyluhuje. Takže tá tekutina je smrteľne jedovatá, len tá huba neobsahuje ten amatoxín tak po 7 rokoch. A ten, kto sa moc ponáhla, tak vtedy je treba, je to napísané v mykologických učebniciach toxikologických, že treba, aby v tom octe tú hubu zavaril tých 30 minút, ale vtedy sa len vyplaví ten amatoxín, ale nie celkom, 80% amatoxínu. Takže môže byť muchotrávka zelená, jak sa hovorí, že je jedovatá len raz, alebo jedla len raz a potom už nikdy viac, lebo keď zovrieš. Môže byť aj
v danom prípade vplyvom tepla, vplyvom času a vplyvom octu a je jedlá, lenže nikto si to nezoberie na zodpovednosť, že jednoducho risknem, že uvarím to v octe a potom to jem. Lebo 80% už toho jedu tam nie, ale len tej tekutine, ale nedoporučujem to, aby skúšal to s muchotravkou zelenou. Uh-huh. Ja ešte sa pristavím pri tom, čo ste vy tak trošku naznačili, že teda má ten hubolov, mám jedného priateľa, ktorý je taký fanatik hubár, ktorý akože chodí aj na nočné hubolovy, hovorí, že to nie je umenie nájsť hubu cez deň. Umenie je nájsť hubu v noci. Tak oni majú normálne také špeciálne čelovky, hej? A s tou čelovkou tak chodí, keď niečo tak tam signalizuje, že asi tam niečo je, tak po kolenách a hľadá tou čelovkou. A čuduj sa svete, že to je taká zábava, ten nočný hubolov, pre pár fanatikov, ktorí tak ako pri vínku sa stavia, že kto nájde viac za daný časový limit, že je to taký extrém. Ja by som chcel teda sa vrátiť k tomu krásnemu rozmeru húb, že teda húby, ako tu vidíme, sú aj dekoračným prvkom a skúste túto metódu približiť divákovi, ste to dvakrát pomenovali, ale ako sa to robí, že tá húba zostane takto nádherne vypreparovaná a či je to dostupné aj bežným ľuďom, že si to niekde môžu objednať, ako dajme tomu rybári, tie najkrajšie kusy dokážu vypreparovať. Takže je to tak ako pre rybára, ako tá vypreparovaná ryba. Dokonca keď som bol v Amerike, tak oni to tam aj farbia, ešte dávajú tomu taký dizajn špeciálny a máte, čo ja viem, mečúňa nad dverami a zaujímavé to vyzerá. Takže či je to možné, lebo skutočne sú také výnimočné, čo nám sem diváci nosia huby, že mali sme tu už nejakých 750 až 850 gramy, už si to presne nepamätám, dubák, ktorý bol nájdený v novembri, 10. novembra. Takže týmto predznačujem aj, že kedy je vlastne tá hubárska sezóna. Máme polovnícku sezónu, takže ako je to s tým, že kedy, či to, áno, v máji sa to začína majovkami, ale vlastne ja viem, že sú aj huby, ktoré rastú pomaly pod snehom. Ako je to, kedy začína sezóna a tá otázka prvá, ako si takýto ten výnimočný nález uchovať pre svoje deti a neviem, aj nasledujúce generácie. Tak hovorila som, že je to špeciálna metóda liofilizácia. Takýto prístroj je drahý a je v Bratislave, v Slovenskom národnom múzeu. Tak ja ďakujem aj touto cestou pani doktorke Kautmanovej, že nám pripravila takéto exponáty, ktoré môžeme aj tu ukázať. Aj môžem s nimi chodiť do tých škôl a škôlok a ukazovať deťom, prípadne v múzeu použiť na výstavu. Pokiaľ by ľudia chceli z Trenčína alebo z okolia, tak je možné zamraziť a potom teda donesieme v nejakej prenosnej chladničke takéto huby naraz do Bratislavy, kde môžeme požiadať. Tak, keby som si chcel taký špičkový, nádherný dubáčisko, uh-huh, liofilizovať, tak koľko ma to vyjde? To neviem vám povedať, lebo toto sme teda len pracovne robili pre účely múzea. Lebo je to taký moment prekvapenia. Ja mám kopu priateľov, hubárov a teraz, dajme tomu, majú nejaké okrúhle jubileum a ich šokovať tým, lebo všetci sme zvyknutí na to, čo vidíme, mm-hmm, po tých hypermarketoch, že sú tam všelijaké atrapy, ale ten moment prekvapenia, že to je normálna huba a že to je proste trofej. Hubárska trofej. To je pravda. Vidíte, zatiaľ ma to nenapadlo. Môžeme sa spýtať, že či by dokázali. Spoločne otvoríme biznis s týmito trofejami. Dobre. Dobre, ale vráťme sa. Toto bolo trošku odľahčenie celej témy, aby ľudia... Lebo keď... Áno, nech sa páči. Keď máme medzi sebou dámu, tak chcel by som akože zobrať a povedať, že dámy, otravy a história. Mm-hmm. Takže tie huby sú stále aktuálne v Trenčine
aj preto, že Trenčín je v takej nadmorskej výške, že muchotrávka zelená rastie len od 190 do 500 metrov nad morom. Takže na Orave ju nenájdete ani na južnom Slovensku. Ale vraťme sa do histórie. 400 rokov pred dnešným letopočtom grécky básnik známy má manželku, ktorá chcela urobiť deťom radosť, nazbierala huby a uvarila to a dala im jesť tieto, jesť tieto huby. A aj ona to zjedla. Manžel to nechcel básnik. Zomrel. Akože zomrela mamka, zomreli dvaja synovia a zomrela aj dcera. A básnik zvolal, nehnevám sa na tie huby, ale na tie osoby, čo tie huby jedli. Chudák zostal sám, dovec. To je jedna vec, kde som poukázal na to, že už Gréci vedeli, že huby sú požívatina, lenže zrejme v tom 400 rokov pred dnešným letopočtom nevedeli to presne, ktoré sú jedle a korenie. Ale keď sa vrátime do Ríma, troška neskôr, v roku 54 dnešného letopočtu, čiže po Kristu, zomrel císar Claudius. A prečo? Lebo manželka, štvrtá jeho manželka Agrippina zistila, že existujú aj jedovaté a smrteľne jedovaté huby, obratila sa na travičku, ktorá sa volala locusta a potom podala manželovi túto potravu a rímsky císar zomrel. No a prečo to urobila? Lebo jej akože z druhého manželstva syn Nero mal vtedy 17 rokov a blížil sa 18 rok, tak ho chcela dosadiť za císara a ho dosadila. Takže kvôli... Téma už vupária politika. Čiže chcel to povedať, že v danom prípade, že huby sa dajú použiť aj ako na vraždenie, čiže ako jed a ona to využila, čiže tie dámy niektoré vedeli, ktoré sú jedovaté a urobila a zavraždila, dá sa povedať, zomrel. Sám císar a nastúpil jej akože z druhého manželstva syn Nero, ktorý vládol. No, takže tak ako 18-ročný, čiže už vtedy vedeli. A preto si cedím, keď táto dáma je o mnoho mudrejšie ako tie dve, že nepoužijeme ju na to, aby otravila niekoho, ale naopak chceme ju využiť na prevenciu, aby radila ľuďom, aby nejedli tie jedovaté, aby tie jedovaté povedala tieto do koša a tieto môžete jesť. Dobre, ale to toľko odľahčenie, lebo už nám beží posledných 7 minút tejto relácie, ono sa to nezdá, veľmi rýchlo to plynie, takže skúsme teraz sa vrátiť na pevnú zem a z tej histórie a realitu a súčasnosť. Ten rozbeh húbarskej sezóny, ja som už povedal, že u takých bežných húbárov začína tými májovkami, ale skúste tak pre takú orientáciu, bo pri príprave tejto relácie sme hovorili aj o tom, že dnes už pomaly nie sú na Slovensku 4-ročné obdobia, ale len leto a zima. Čiže ten prechod je taký, povedal by som, rýchly, že teda aj tie huby rastú inak a veľmi, ako je to, by som povedal, nevyspytateľné. Takže čo vy považujete za taký predpoklad dobrej hubárskej sezóny, kedy teda už nachystať tie košíky, nie igelitky, lebo už sme tu niekoľko veľmi zaujímavých informácií povedali pre aj začínajúcich hubárov, aj pre deti, že teda ako majú správne tie huby zbierať, aby v podstate sa nezmenilo krásne hobby na traumu. Takže skúste toto nejak tak pomenovať. Tieto klimatické zmeny, tieto, povedal by som, náhle prechody, ako ovplyvňujú vlastne tie rast húb. Tak ešte by som povedala, že možno pred tými majúkami ešte tie smrčky, tuto máme taký extra veľký kus, ale vieme, že aj v okolí Trenčína sú veľmi bohaté náleziska týchto húb, pokiaľ je vlhká jar. Áno, čo možno tento je rok... Je prípad tohto roka, no? Možno je prípad tohto roka. A teda
Pre mňa osobne napríklad končí hubárska sezóna pôvabnicami, ktoré už bývajú za prvých mrazov, ale tie zimné huby, tak tie už nezberám, ale viem, že napríklad pán Milan Sliva mi donesie ešte v decembri huby čerstvo nazberané od... Spod snehu, nie? Spod snehu takmer. Takže naozaj tá sezóna pre tých, ktorí dobre huby poznajú, je dlhá. No, ešte pokiaľ by som mohla, asi tým všetky manželky nebudem vedieť okrášliť, ale k hubám, okrem toho teda, že sú jedovaté a jedlé, ešte musíme povedať, že sú aj liečivé huby. Určite všetci poznáte hlivu. A teda z tohoto sa získava aj liek, čo nám povie pán doktor, ale napríklad aj taká lesklokôrovka, nemám momentálne so sebou, ale v múzeu sa môžete prísť pozrieť aj na exponáty. Ganoderma sa tiež pridáva aj do kávy, aj do čaju a teda považujú sa aj na svete. Áno, pán doktor to vysvetlí. Takže v danom prípade hovorí sme huby ako jed, alebo zvlášť nebezpečný jed. Ja som už v roku 1995 publikoval huby ako liek. Takže už Číňania roku 1300 vydali album húb, liečivík, 22 húb, ktoré používajú ako liek. A v danom prípade, čo ste spomínali, volá sa aj huba nesmrteľnosti. A tuto, na tomto obraze len chcem povedať, nemôžem to čítať, keďže je málo času, ale na čo všetko, ktoré lieky, ktoré huby, na čo všetko účinkujú. 7 druhov hub účinkuje proti nádorom, 2 druhy hub lieči sa s tým cukrovka, tretia skupina znižuje hladinu cholesterol, štvrtá skupina je huby, ktoré pôsobia ako antimikrobiálne proti mikróbom, ďalšia skupina pôsobí ako imunosupresívne, to znamená, že zvyšujú odolnosť organizmu. Ďalšia skupina antiagregačné, čiže keď má niekto trombózu v žilách, tak sa môže užívať, alebo jesť túto hubu a trombóza sa vylieči. Ďalšia skupina je močopúdny účinok a ďalšia skupina hyposenzibilizáciu, čiže znižujú precitlivosť. To sú dva druhy hub. Ale treba zase opačne povedať, že huby nie sú len ako liek a ako jed, ale huby ako alergény a zase 4 skupiny, čiže po slovensky aj po latinsky som to publikoval. Takže ten, kto chcel alebo chce zbierať huby za účelom liečebným, môže mu to poskytnúť k dispozícii, aby vedel, na čo ktoré huby zbierať, aký majú liečebný účinok, na ktorý orgán. Čiže toto bola taká, povedal by som, vzdelávacia časť tejto relácie, ale keďže skutočne nám bežia posledné 2 minúty tejto relácie, poprosím pani magistru, aby urobila taký záverečný sumár, lebo posledné slovo musí mať dáma, to je bontón, a pospomínajte, čoho sa vyvarovať v nastupujúcej tohtoročnej hubárskej sezóne a čo sú také tie najčastejšie chyby hubárov, čo sme už spomenuli, aj čo sme nespomenuli? Nech sa páči. Ďakujem. Tak ja by som chcela povedať, že prevencia je naozaj vždy lepšia ako už liečenie. Aj lepšia, aj lacnejšia. Preto by som aj týmto pozvala ľudí do múzea, nech sa prídu pozrieť na zbierky. Ak bude dobrá hubárska sezóna, tak pripravíme aj výstavu sezónne, podľa toho, čo nazberáme a ako sa nám podarí. Takisto je k dispozícii pre školy a škôlky taká putovná výstava, keď donesiem takéto exponáty a rozprávame sa s deťmi o tom, pretože si myslím, že naozaj je nutné vštepiť už do tých detí, aby huby obdivovali, aby ich chránili, aby ich zberali, ale aby sa ich aj báli zároveň. Ja doplním len jednu informáciu, že pána doktora tu nevidíme v tomto roku posledný krát. Už v tomto čase pripravujeme nemenej zaujímavú tému o pesticídoch a ich škodlivosti.
nemenej zaujímavú tému o kontaminovaných potravinách, ale ako vidíte, na túto tému otravy z húb skutočne tá hodina nestačila, takže samostatná relácia sa už pripravuje. Ja ďakujem pánu doktorovi, že si našiel čas a zavítal do nášho štúdia. Takisto pani magistre ďakujem za veľmi zaujímavé informácie. Vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a želám úspešné hubárske leto. Pekný deň.